Hej, bambo, mambo italiano, hej, bambo. No, e, som tu s novým videom, e, ja som si povedal, že keď niekto z mojich e, tuto teammateov, e, klanových memberov, alebo nie, niekto, nejaký známy zahrá aspoň niečo solidné, čo sa dá uverejniť, tak vám to budem uverejňovať. E, Fanny sa dneska pochval tým, že trošku si poprerábal Moskvičku, a keďže ja som video na Moskvu nerobil hodne dlho, a, a neviem, či vôbec tu niekde nejakú mozku mám, tak som si povedal, že kúkneme na to videjko. A fany bohužiaľ nemá záverečné screenshoty z tej hry. Má len také nejaké dva obrážčoky, divné, ale tie si ukážeme ku koncu. Každopádne musím povedať, že toto trošku zrychlím, lebo Fanny, Fanny, Fanny veľmi rád chodí okay, e, medzi med, med, okay. hrami si rád chodí akože bafnúť jednu. A vidíte, že všetky lode už sa rozbehli a Fanny ešte stále není v hre, takže Fanny najprv musel pofajčiť a potom sa Fanny doklikal do hry, uvidíme koľko mu to trvalo tentokrát 18, 40, mhm, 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 a to máme zrychlený mod, dobre dobre, dobre, ešte stále máme 2 minúty aj v kamosku, hneď hneďka ze startu a Fanny došiel do hry úžasné, no Fanny, poprerábal, fanny poprerábal tú mozku, takže hodil tam demoličného experta, hodil tam vlajky na zapalovanie a hovoril, že v živote mu tá mozka tak dobre nezapalovala. a že celkovo sa mu s tým hralo v tomto setu pešie, nedobre. A ja som bol strašne, strašne zadavý, že ako mu to teda veľmi išlo a čo sa všetko v tej hre udialo. Ja skúsim ten základ trochu zrýchliť. Neviem prečo nemáme zvuky ulice. A možno máme zvuk ulici, na to nepočujem, že som moc tišený. Fany nám tu pláva, o. APčka. No podľa, podľa tej minimapy to bude mať veľmi veselé. Je tam sám. A když je sám, tak je bez podpory. Že? Hm? No jo, už to tam letí. Ukáž, ukáž Jošinko. Ale to bol trošku vyššie, mám také tam. No poď. Ham? Bude ham? ja nebol Ham? A to škoda. A to škoda, že nebol ham. Každopádne. Za 5 medzi tým Fanny chytil. Fú, tak za 15. Mile. No dobre. Tak Fanny se k kajtiť s tou Moskvou. Dobre, dobre. No, tak toto, toto môže byť hodne funny. Pretože... Uh, pokiaľ fany. <laughs> hrá loď, je to vždy funny. Ty kokos. No, ale, ale akože Moskva je výborný kajtič. Toto veľa ľudí nevie a veľa ľudí s toho Moskvu vážne hrá len s tým, že postavím sa niekde na čumák a, a obstrelujem to popri ostrove, ale Moskva práve vďaka jej úžasnej tenkej a úzkej štruktúre lode je, je výborný kajtič, len teda má trošku nevýhodu, práve to vidíte tými prednými delami onkým domiery tak z toho zadného dela už dáva druhú salvu a ešte si myslím, že mu to chvíľu potrvá. Je to, je to priamo vidno na tom, na tom, monitore v tej spodnej časti, že kým tie dela sa proste pootáčajú, tak to tam bude normálne dva dny zúfalstva a čakania. Jako, kajtič dobrý, ale musíte mať dela natočené správnym smerom. No poď fanísku, poď Uvidíme, čo si im tam porobil teda. Možno ťa trošku zrýchlim, aby sme vedeli čo nám to tam budeš vlastne robiť a diať, lebo však aj tak ľudia nechcú vidieť video, kde budeš 20 minút proste strieľať. Tak skúsime to mierne zrýchliť, to máme ohník ďalší, horí nám ujú, Tirpic, dobre. Hmm. Ďalší oheň na Tirpicovi, kámo, tak si čo máš? Stále Tirpic, hmm, docúvava do nepriateľa, enemáci sa mu celkom slušne ponúkajú. Ďalší oheň na Tripicovi, ktorý si te dva uhasil. No. No, tak toto už začína byť... A to, to si všimni, že to je... Jakože... Ďalší oheň! No lol! Tak čo tento ty vole narobil s tou moskou? To už dva ohne, toto už samozrejme. Toto je ideálna pozícia, jakože... Ja, oso ja osobne by som v tejto chvíli zapaloval Bismarcka, ale až ko, keby mi dvojnásobne trippic tripic popravde. Jakože, nastakoval by som z tej ohníky aj na nich keďže budú tripiť v podstate akože plápolá hory, ale Fanny sa snaží teda doraziť zjavne tripica prvého, dobre, aj to je možno samozrejme. Pokiaľ to hráš tak, že chceš zabiť nemáka skôr ako v podstate enemák zabije teba a znižiť e, tú streleckú silu nepriateľa, tak je, toto je lepšie. E, keby si bol, že farmár hľadá ženu, tak my, aktuálne streláš na Bismarcka a Liašku. Už len z princípu, aby si mal čo najviac nastakovaný ohňovaj aj okolo. Tak fanny skúša za dielo na Bismarcka, dobre. Ono, ono, tá Moskva, ona tá Moskva, ona má celkom také, akože... že uh, pokiaľ je na nej legendárny modul, ona má veľmi presné výstrely fakt je veľmi, veľmi, veľmi presná. A... A tie granáty letia, fakt, slušnou trajektóriou. Majú, majú slušný priraz, oni aj tie APčka robia strašne veľa. HEčka sú, fakt, slušné, aj dajú veľký damage, takže... Tam alebo veľký, no. Pomerne slušný, dajme to takto, že, že pomerne dobrý damage dáte aj tými hečkami. 2600 zo 4 hečiek, to fakt, to, to, to nie je málo. Akože, už som videl lode, ktoré dávajú menej, takže... Je to ouky, ouky, douky a OK. hlavne mu to strela pekne, teraz vidíš to. Tezbrodca 5000, hej, do nadstavie hečkami. Tam je to absolútne v poriadku, nemá ohníky, je nám nejako minulý, máme 6 ohníkov, zatiaľ. 4000 na Bismarkovi a ďalší ohník, no teraz konečne Fanny prepína ten, ten dvojitý oheň, že Bismarka som zapalil, poďme zapaliť tripica. Toto, toto, toto je ten dobrý farming systém, že keď už mi zahorila jedna tak poďme zapaliť tú druhú. Fanny a medzi tým ďalej uteka. A ona, ona, tá Moskva, ona tá Moskva je fakt výborná aj v týchto veciach, že ona nakonáhle má vyššiu rýchlosť, tak aj práve vďaka tým veľmi rýchlym granátom vypokal odchádzate od nepriateľa, tak nepriateľ má veľmi veľký problém s vami vás poriadne trafiť, pretože Moskva fakt odinga veľmi veľa vecí pod týmito divnými uhlami. Takže Moskva natočená zadkom k nepriateľovi je podľa mňa oveľa silnejšia a oveľa lepšia ako ako len uh, státe na čumák. Neviem, kto ma otravuje na to messengeri, ale vypadá tak šialené. No už máme kilečko, máme doma, máme tam 8 ohníkov. Bismarck nám tam ešte trošku plápolá, no. ešte aj tirpica. Tak poď fany, ukáž čo v tebe je. Už, už, je tam v podstate nadpriemerný damage na Moskve. V tejto chvíli, takže zatiaľ fajn. 9 ohňov na, na 100 trafených není špatné, není špatné. Tirpic, ktorý stále žije. Je to, ako, ako má fany v tejto chvíli trošku šťastia, musím povedať, pretože... Boli tam enemáci, podľa tej minimapy, dokonca vedľa toho Tirpica, aj pred, pred očom Akomei Yamato, teraz tam je vidno. A po faním to ešte neletelo, mám taký deň, že už toto to Yamato aktuálne letí, dobre to vidím na tej, na, na, na tej minimape. Fanny sa nekúka, a letelo, Ó, no tak to mal Fanny práve, práve šialne šťastie. Fanny už má živelnú pohromu, takže už by tam práve bola nabehla medaila a živelná pohroma. To znamená, že niekomu upálil 60% HP, predpokladám, že to je na tom Tirpicovi spravené. Máme tam 10 ohňov, tam tým ešte jeden pribudol, dokonca Tirpitz, to, to je ten, čo nám stalo horí. Bismarck zahorel, 11. oheň, hmmm, veľice príjemné. Veľice príjemný počín, takto s Moskvou, s Moskvičom, od Yamata to znova letí. No, Tirpitz zahorel, ale Fanny mal zasa, to a toto bol, jako on, ono to síce vyzerá, že on je vyuhľovaný voči Yamato, ale práve si videli 16 litrov, on není vyuhľovaný. Toto je fakt otočenie, hodne slušný brod dáva tomu jamatu. Ono je to celkom, celkom vidno, že čo sa tam deje a nedeje. No čo, Tripic? Tripic nedohorelo, na 17 HP sa zastavil, no kámo. Ale fanu už má 155 tisíc a to je desiata minúta. 10. minúta hre, kde bol 2 minúty AFK, takže za 8 minút nafarmil 157. No lol. No tak to je hodne pekná hra. Tak to ja viem, prečo som si zobral tento replay. A toto jama to trafilo Fannyho a normálne to jama to vyzerá že otočilo diela pred, že normálne má akože akože tu ma máš tak si ma opaluj. No kámo tak toto čo je? A Fanny mu, Fanny mu chcipli v týme nejakí nejakí chlapci. Yamato si zahasilo dva ohníky pripomenieme si stav 159 trafených a 13 ohňov je už je teda hodne slušné. A je, je rovno 2, tak 15 ohníkov, Oú. No, tak Šek povyberal RNG aj šťastinu. Ja ma to pofaním. Tentokrát bez úspechu. Chvala Bohu pre Fannyho. Fanny sa snaží odchádzať z toho mozku zase preč. Ja mám ďalšie 3000 normálne. Stále má dva ohne na sebe. Diva pozri sa na to, 188 000 a tomu ja má to ešte stále horí dvoma ohňami. Teraz dojde je Monarch, ktorý má tú palubu šialene náchylnú na ohňa a veľmi veľmi slabú, takže tam by to mohlo ešte padnúť s pekným damageom. Pokiaľ teda bude paliť na Monarcha, už sa blížime k 200 tisícom. Monarch trafený, to bolo tak za 2 litre, sice len. Monarch sa s večko, chudák tam stojí, no, tak toto bude, toto bude shot, ktorý nám uh, skore zdvihne na 200, no poď je to tam. Joj, 5000 a ešte aj ohník k tomu, 16. oheň! Ty vole, 16 ohňov, 203 tisíc, no tak akože veľmi príjemné. Musím povedať, no 10 minút po tom, čo Fanny vstúpil do hry, keďže u 8 minút a 2 minúty volá FK, alebo cigaretka na dva ťahy. Pozri sa, dve kilečka za 10 minút, Potenciál, potenciálny damage 2 milióny. To keby náhodou niekto nevidel, to znamená, že odtankoval už 2 milióny, ešte stále žije, ešte stále má 2 healy. A ešte, ešte, a už má na nafarmených 200. No, trošku strelby na dedečkou, uvidíme, aký bude Fanny úspešný. Ja ma to medzi tým zahorlo, ty kráso. 17. oheň, no odpadnem. Pekne, no, Fanny trafil dedlo. Dedlo je dead. Nezabilo síce fany, ale trafil ho. Jošino má nevýhodu, že Jošino hore ako bitevka. Jamatko uhasilo ten oheň, ktorý dostalo, neviem, či si to fany uvedomila, alebo nie. Pozrieme sa na to. Dobre. Tak pokiaľ teraz fany to Yamato zapali, tak to bude pekná farma, pretože Yamato 100% nemasilo ten nohy, ktorý dostal pred chvíľkou. A to by, to by už bolo šialené, fany má aktuálne 17 strafený ohňov, alebo 17 ohníkov na 200 zásahov, bože čo by za toto dali všetky lode hre. Ty krávo, 18. oheň a veľká ráže je doma. Hezky, hezky. No, Fanisek zastal a je je, a je je. Fanisek zastal, není dobré, není dobré. Jošino má na to delá, na to, aby Faniska roztrhla na dve časti. Fani, kam to kurva mieríš? Prečo dopredu? Prečo ne na strč, je bičnutý. Čo mu robíš, na čo má ako ty hovado? Tak, dobre to, teraz to prvá nižšie na hladinu a bude to dobré. A daj si Fanny heal. Fanny? Fanny? Ježiš Mária Fanny. Ja bych ťa bacil. Normálne. Hmm? To bolo... To bolo síce vysoko. Strašne vysoko to je. 229, 18 ohňov. Ešte stále môže niečo pofarmiť. No, toto boli odrazy z toho ošina, lebo tak akože... Ja osobne by som zvolil na to ošino Hečka, pretože horí tak bitevka, to je také tak, tak tak stela tie aliaška a podobne. To v podstate uhečkujte vy skôr ako ono vám to narve bomby. Tuto je fany v polohe, kedy mohol nechať Apečka. nevadí. Hečka sú isto, to APčka by boli fajn do, do tohto uhlu, ako to je ma to Kam on mu dal ďalší oheň, no to si robíš prdel. 19. oheň na Moskve. V setupe, kde Fanny narval demoličného experta, plus video vlajky na, na zapálenie, to je normálne bez oprav. Pozri sa, cvak a dohorol No, kámo. Možná, že Buch to chcel práve takhle. <laughs> možná, že Buch to chcel práve takhle. No, tak to neviem, či Buch to chcel takhle, ale <clears throat> je, to, je to možno vyšší zásah, že Fanny má 19 ohňov, má 237 zásahov a, a 237 tisíc, to je ako... To je celkom slušný pomer. 1000 damage na jeden zásah. To je ako hodne fajn. Nebudem vám klamať. To je zrovna aliaška, o ktorej hovorím, že veľmi rada horí. Ra veľmi rada horí ako bitevní loď, takže tam je to absolútne... Akože tam, tam normálne dojde, že farma a farma. Inak aliaška ako križník, križníky majú v tomto nevýhodu. Križníky er, horia radšej doslova ako bitevky. Takže predpokladám, že počet ohňov sa nám ešte možno zdvihne, volá ale už teraz je šialený 19 zapálení, 19 zapálení v jednej hre, to je, to je ako úplne, že... wow. A to ešte stále nekončíme, to je ešte stále 4 minútky na most do konca, no čo tá Aliaška, Aliaška má 300 HP, keď Fanny nechal, nebudem hovoriť, že ho oselo RNG, pretože vidím, že práve toto skončí, takže Fanny kill, okay. Fanny má druhý kill, ale Jaška po ňom ešte vystrela. Pozri sa, ako trafila na citadelu Fannyho. Hmm. Takže Fanny sa chcete bacha na tie brocety trošku. Bismarck do A aj na neviem, zostáva posledný Monarcha a za zao. Hmm. A Fanny ešte s jedným healom. Ešte stále má Fanny jeden heal. Púšťa radar na toho monarcha. Joj, monarch je plný. Tak toto je velice príjemné. Tuto Fanny mu trošku zrychlíme. Jeho pohyb po mape kamene a je, je. Hmm. Toto, to, toto by som fanymu vyčítal osobne, jak vidím kam ide, tak to robil veľkú chybu. Ja by som išiel v tejto situácii a ja osobne by som išiel čumákom druh na Monarcha, pretože už aj keby ho bol Ramol, tak dosiahne 100% kill a dosiahne všetky jeho 45 000 HP si je otočí na seba. A, a hlavne pozri sa na to, ešte stále si nedal heal. keby ho teraz ten Monarch trafil hečkami, alebo dobré apčku, tak ho zabije, pozri sa, Fanny stále ide v tej hre, aj bez healu 3 litre mu ostali. Nehával si, a, tak fa pardon, tak Fanny si posledný hill nehával, preto ho má Kuznicová na lodi, ja som si to nevšimol, tak v tom prípade sa hlboko uspravodlňujem, dobre Fanny. Áno, pri Kuznicovovi treba nechať posledný heal, na to, kým sa ti zapne posledný vúle. to je pravda, tým pádom dávaš si oveľa väčšiu porciu healu, ako by si ju mal v normále. Každopádne stále, stále, ale trvám na tom, že by som osobne na tom Monarcha vyštartoval priamo. Pretože mohol si z toho Monarcha ukrať ešte viacej. Ne, ne že by mal fany málo, 260 tisíc za hru, není úplne že najmenej, nebudeme si klamať. Medzi tým nám tam na, napraskol 20. oheň pre istotu, aby akože niekomu nebolo ľúto. Neviem, prečo mu to stále mierí hore na nadstavby, keď akože... No a 21. ohník, pozri sa na to, 279 zásahov a 21 ohňov. Ten, ten Hypero ešte vytorpil, posmrtne vytorpil toho Monarcha. 264 901, to je... To je hodne, to je hodne veľa poškodenia a damážu. Hodne veľa. Moskva vytankovaná. Nakoniec 2,5 milióna vytankovaného. Tam nám na konci ostáva ZAO. Um, Fanny ho nedočiahne to ZAO. A... Nakoľko Green 64 Defender s HP Perkovým Conquerorom, pfuj, z jeden, čo má HP Perk na bitevke, odchádza od toho zápreč a Bismarck je úplne že tisíckový, tak tí ho dvaja naháňať nebudú a to zau sa s tým HP Perkom ďalší. Zjavne má záujem utekať preč a nevidí to skore, alebo chce prežiť a ešte niečo nafarmiť. Takže predpokladám, že tá hra dopadne ako dopadne, pretože každopádne 992 bodov. Dal dva bodíky do konca a 43 sekúnd. Takže myslím, že 200... Tak sme vyjebali my s nima. Správne. Takže takto to dopadlo. Jediné dva screenshoty bohužiaľ, ktoré mi fany poskytol, sú, sú tieto dva. Toto bol, toto bol jeho screenshot na konci, kedy chcel povedať, že mal 21 ohňov a to je screenshot z, z toho konca hry. Takže treba to ukončiť tak, to, že fany a 21 honiková Moskva, to je akože top. To je top a ja uvidím, či mi to prepne. A druhý screenshot sa vám podarilo za tento. A urobil to len preto, aby bolo vidno, koľko z toho damage bolo požiarmi. Poďte sa na to. 121 tisíc normálne napalil na NMA ako v tomto setape. Wow, wow. Tak to je hodne pekná RNG based hra. Takže necháme to ako taký pek, pekný hečkový spamerovací zapalovací Moskvový. Pretože je to fajn. Potenciál 2,5. Niečo sa povyhybal. Niektoré veci by sa dali, dali vyuhľovať krajšie. Každopádne aj napriek tomu, že sa možno sem tam nevyuhľoval, niekto ho pred, dokázal presteliť, trá povedať, že celkový výsledok 264 tisíc. Je, je hodne dobre skore a nezabudneme na to, že máme živelnú pohromu, máme tam veľkou vraždu, tam je to aj vidno, že dostal tie medaile hore, len bohužiaľ nemá záverečný screenshot, takže Tamto vidno nie je, vďaka tomu, že vlastne bol dohylovaný, na konci určite by tam bol dreadnought, to znamená, že prežil a vytankoval viacej HP, ako vlastne uh, mal, takže medále by dostal, určite by bol prvý aj s pečkami, Bo, toto by bolo celkom fajn, máte tie obrazovky, fan ich nemal. Škoda mu, škoda mu Paplihovi, možno si na budúce zapamätá, že keď máš dobrú hru, tak pošli Jovi Blackovi a keď máš má, dáže screenshoty, tak ja to velice rád uverejním. A... Takže fani mu gratulka k, k dobre, hodne, hodne dobre podarené hre. 21 ohňov na Moskve. Wow, pekný setup. Pripomína má tam demoličného experta obidva na podporu zapálenia. To znamená v hodnom riadku. Vlajka číslo tuším 4 a 5. Alebo áno, ne, 4, ne počkaj, to je 1, 2, 3. Tuším, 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 je to vlajka číslo 3 a 5. Tak, vlajka číslo 3 a 5. Neviem, jak sa volajú teraz prístavy, musel by som sa kliknúť a to sa mi nechce. To som moc lenivý. Dobrož ľudia, toto bola Moskva v podaní Fannyho. O, zapalovač. Je to hrané včera. To znamená, len, len aby som, som si kúkol dátum, je to hrané 20.10.2020. To znamená, je to v aktuálnej mete. Čož teda len hovorí o tom, že Moskva aj napriek tomu, že nie je často hraná v týchto dňoch. Väčšinou je tam buď Petr Pavlovsk, prípadne Stalingrad tak Moskva ešte stále má čo ponúknuť a tá Moskva je hodne dobrá loď, pokiaľ sa vám podarí hra tak s tou Moskvou dokážete povyťahovať hodne hodne príjemný e, damážik a myslím že fani ho tá hra musela extrémne baviť, tých 21 ohňov je proste brutál normálne kúkam na tých 21 ohňov a, a tak nejak si hovorím, že kedy sa mne takéto niečo podarí, no dobre Díky moc za pozeranie, toto je Moskva, lebo dlho nebola, toto je len také for fun video, zaujímavé gameplayové komentované Takže keby náhodou ste chceli nejaké iné video, prípadne plnú recenziu na nejakú inú lodičku, kľudne napíšte do komentára. Ja ešte raz veľmi pekne ďakujem fanimu, pán François, ktorý sa ku nám e, vrátil, lebo bol u nás, potom išiel na hostovanie do IDDQD a teraz sa zase vrátil ku nám do domovského prístavu. Takže fani ho máme späť a jemu ďakujem teda, že mi to poslal a že mi to teda dovolil uverejniť a vám ďakujem za pozeranie, vidíme sa a počujeme sa pri nejakom ďalšom videu, prípadne na streame. Tak zatím chlapce, devčata, želám vám pekný deň, dobrú noc a dobré ráno. Papikipa.